Presne si spomínam, kedy si mi sľuboval, že hajzlové rolky navždy zmiznú z tejto školy. Kedy? Keď som ti sem pred prázdninami dovliekla 3-kilové balenie najlepších Justína párkov. Keď ma naštveš, donesiem ti tie s hydinovým separátom. Vieš, čo to je? Zvyšky kurčiat, ktoré sa po oddelení kvalitného mesa pretlačia cez 3-milimetrovú mriežku. Tak bacha na to, čo mi povieš, kuriatko. A čo mám hovoriť? Anton, rolky používajú ľudia na vytieranie zadkov. Väčšina ľudí na to používa papier, Justína, nie rolky. Neštví ma. Luisa z toho v lani ochorela. Príčina nikdy nebola potvrdená. Ty si robíš zo mňa srandu? To by som si nedovolil. Ale nič si s tým neurobil. Akože nie? Pri najbližšej príležitosti to prednesiem na rade školy. Anton, prečo nemôžete používať normálne škatule od sladkostí? S tým si ľudia nevytierajú svoje zadky. Niektoré veci treba robiť v rukavičkách. To je dobré. Takto, Anton. Ak tie rolky do zajtra nezmiznú, naša rodina ti nepožičia na Vianoce somára do živého Betléma. Budeš ho hrať ty, Anton. I, a. V škole musí byť poriadok a